Takže máme tu piče, ja dúfam, že ten mikrofón nahráva. Máme tu prvý diel parádnej série videí Denník nádejného podnikateľa, kedy si z tejto platformy na istý čas spravím taký svoj podcast, kde budem rozprávať o všetkých nezaujímavých veciach v mojom živote. Dneska je 28. december, akože bolo by fajn, keby sa mi podarí takéto video vydať aspoň každý týždeň, pri najhoršom každé dva, ale tak poznáme sa, že? Ak by som mal tento mesiac nejako zhrnúť z môjho podnikateľského hľadiska, tak akože slabota. Išlo to pomaly a nebolo toho toľko, skôr som dokončoval ešte nejaké projekty, ktoré som si natiahol z predošlých mesiacov, prípadne nejaké psely. Čiže venoval som sa hlavne tomu, chvíľu som mal tuším spustené svoje kampane, ale absolútne mŕtvo. Proste tí ľudia, hlavne teda majitelia firiem, už v tom neskorom decembri od nejakého toho 15. majú úplne na salame a nechce sa im nič riešiť. A najhoršie, čo som pozoroval aj na reklamách klientov, tak proste kampane, ktoré bežali už od toho 15. decembra až po teraz, po toho 26. úplne, že otrasné výsledky. Nečudujem sa, že dávam to na úkor Vianoc, ale čtiebe. Čiže logicky som ani ja necpal nejaké prachy do svojej reklamy, keďže síce je to B2B, ale majiteľia firiem nechcú pri rozbalovaní darčekov rozmýšľať, či chcú nejakú novú webovú stránku prirodzene. Takže skôr by som asi počkal už na ten január, pustím to proste vtedy. Neviem, jak to pôjde. V Q1 som ešte reklamy nespúšťal. Typujem, že konkurencia do toho navalí tiež riadne prachy, povianočné vypredaje, podobné pičoviny, ale skúsim, možno sa to chytí. V tých firmách majú možno také väčšie tendencie inovovať aj weby, aj marketing, tak do začiatkov roka. V tom poslednom kvartáli je to skôr o tom upratávaní ziskov, ale hovorím, nemám s tým skúsenosť, čiže nech je ako má byť. Minule som videl také reelsko na TikToku, alebo kde. A takí dvaja borci, neviem, či sa ten profil nevolal nejak Neo AIček, neviem. Proste myšlienka ich kanála je robiť akési podcasty a informovať ľudí o rôznych AI nástrojoch a ako ich používať, k čomu sú. Čo je celkom fajn, hej, akože v dobe AI, OnlyFans modeliek a kryptoskémov a kurzov je toto ešte celkom na hranici s niečím normálnym, hlavne to robia nezištne zatiaľ, čiže akože big up. Ale v jednom videu tam hovorili o tom, že umelá inteligencia, neviem čo to bol za nástroj, Lovable alebo tak, že proste umelá inteligencia už dosiahla takého levelu, že webdizajneri a programátori prichádzajú o prácu. Čo z časti akože je pravda a z veľkej časti nie je. Pretože jednak akože absolútne nemusím týchto chlapcov, čo síce majú prehľad o AI, ale nemajú prehľad o tých veciach, ktoré potom na základe toho kritizujú. A tvrdiť, že webdizajneri, že im je ich ľúto, že nebudú mať prácu, je fakt akože odvážny statement. Lebo hej, zober si, že máš nejaké to AI, čo ti spraví webovú stránku, ale sú dva prípady. Buď vieš aspoň trochu, jak weby fungujú, proste jak sú postavené a proste vieš, jak tú webovú stránku spraviť tak, aby sa spustila. Akurát k tomu použiješ AI, aby ti to urýchlilo nejaké procesy, prípadne veci, ktoré nevieš, ale ak si že totálny like, napríklad majiteľia firiem, ktorí by potrebovali weby, ktorí sa sústredia na to ich podnikanie a absolútne ich nejaká tvorba web stránok, programovanie a veci s tým spojené nezaujímajú. Takýto človek tú umelú inteligenciu proste používať nebude. Má to na haku, nebude sa s tým srať, nebude vymýšľať tie prompty. Predstavte si nejakého, neviem, drevorúbača, no dobre, to som trepol blbosť, nejakého pekára, čo si chce spraviť web stránku, hej. A proste nemá o tom absolútne vedomosti, tak maximálne čo povie tomu AI-ku, že som pekár, sprav mi web, lenže čo z toho, hej, ako ten web treba niekde nahrať, nejak treba kúpiť doménu, treba zaplatiť hosting, nastaviť to tam, SSL certifikáty, bla bla bla. A to sa bavíme o tej jednoduchšej časti, hej. A proste tento človek tieto veci nevie
a nebude sa ich učiť len preto, že tú web stránku spraví umelá inteligencia. Oveľa jednoduchšie má proste zaplatiť si agentúru alebo freelancera, ktorý tú web stránku spraví celú na kľúč, spustí to a má svatý pokoj. A druhá vec, čo je tiež celkom mocný zadrhel, keď sa na tej stránke niečo dojebe a že sa tam niečo dojebe. Pokiaľ to niekto len nabúchal cez AI-ko a nejakým zázrakom spustil na nejakej domene, tak to neopraví. Lebo nevie, čo má opraviť, lebo nevie v základe ani, že čo sa dojebalo. Čiže už tam zas musí vyhľadávať nejakú externú pomoc. Pre toho klienta je jednoduchšie, keď mu niekto spraví tú stránku, ten niekto vie všetko, čo sa tam deje, má o tom všetkom prehľad a keď sa niečo pojebe, tak je to proste takýto fix a vybavené. Aj keď s pomocou AI, aj ja používam napríklad AI ako pomoc, ale nenechávam tomu robiť weby za mňa, pretože potrebujem vedieť, čo tam je a ako to tam je. Zároveň tá umelá inteligencia ešte není zas tak geniálna na to, aby bral do úvahy nejakú originalitu, nejaký branding alebo user experience, user interface. Proste sú to také lacné, generické výplody, ktoré nájdete niekde ako šablónu. Jak som hovoril aj o tých komplikáciách, tak riešim teraz jedného klienta, ktorému ideme prerábať web. To je nejaký zápasnícky klub. Nebudem spomínať, kým to není hotové, lebo ten starý web je fakt, že hrozný. To je štýl 2005. A tam bol hlavný problém, že všetko je zastaralé. Hej. A ja som sa tam prihlásil do toho webadminu. Tam proste sú pluginy v tom WordPresse, že je tam 13 čakajúcich aktualizácií. A hovorím, že fajn, ne? Tak som dal aktualizovať. Instantne celý web jebol dole. Už sa nedostal ani do adminu, tam nejak cez súbory, cez ručné prepisovanie sa to dalo fixnúť, našťastie. A tam bol problém, že to bežalo na starej PHP verzii. Pre tých, čo neviete, tak PHP je proste programovací jazyk, na ktorom bežia weby na serveroch. No a tým, že tam bola stará verzia, tak tie nové pluginy už to nepodporovali a nejak to celé sa zosypalo. Tak aktualizujeme PHP, nie? Prirodzená vec. Aktualizujem PHP. No, akurát tam boli ešte staré pluginy, ktoré už nemali novšie aktualizácie a keď som aktualizoval to PHP, tak tie staré pluginy už neboli podporované a zase to spadlo. Nakoniec sa to vyriešilo, dalo sa to nejako obísť, že tam jednu vec trebalo vypnúť, ale to sú presne tie veci, kedy ti nejaké Lovable a nejaké AI-ko je ti to už je úplne na kokot. Tieto veci treba proste, nie že treba vedieť riešiť, treba vedieť, že čo riešiš hlavne. Aby si už aj keď tak tomu AI-ku vedel povedať, že kde je problém a ono, aj keď ty nevieš, tak ti navrhne nejaké reálne riešenie. A celkovo si hlavne myslím, že tu v Československu je ešte tá výhoda, že tí podnikatelia majú akúsi averziu k umelej inteligencii a k inováciám tohto štýlu. Proste nie, že by tu nebolo preto využitie, to je určite, ale tí majitelia tých firiem to majú proste v piči. Počujú umelá inteligencia a už sú hneď takí, že my tu budeme podnikať ako v 90. rokoch, chápete. Najväčšia sračka, čo môže niekto v Československu robiť, tak predávať AI automatizácie, alebo dobré automatizácie ešte, ale napríklad AI recepčných a podobné blbosti. Tieto malé lokálne firmičky na Slovensku to majú proste piči tieto veci. Nebudú inovovať ani za boha. Teraz som riešil reklamné kampane pre jednu firmu, tu u nás v meste, nebudem menovať, nech im nepoškodím meno alebo čo, ale si pamätám, že sme tam boli už len nastavovať na Facebooku a na Google platbu. Tam sa nastavuje platobná karta a teda išiel som tam, keďže to mám blízko a bolo by fakt blbé pýtať od nich číslo kreditky po telefóne, tak som tam došiel a že dobre, že ideme nastaviť tú platbu, že máte tú kreditnú kartu? Oni, že kreditnú kartu? No, nemáme kreditnú kartu. Cez IBAN by sa to nedalo? Cez prevod z účtu? Kúkam, že to bolo prvýkrát, čo som zažil, že niekto by išiel robiť Facebook reklamy cez IBAN. Akože ide to a tam sú nejaké blbé overenia a som si rečoval, že jebte na to, že normálne si dajte spraviť kartu. Tak normálne kvôli mne, kvôli ich reklamám sa jeden typek od nich zobral a išli si vybaviť firmnú kreditku. Hej, rok 2025, tá firma funguje už x rokov, nemajú kreditnú kartu. Čiže to je len taká omrvinka z toho, ako moc sa radi firmy inovujú tu na Slovensku. V Česku
čo som počul od pár známych, tak to nie je nič lepšie. Myslím si, že my webdizajneri, programátori, marketéri, vlastne aj grafici, tu máme ešte nejakú tú časovú medzeru, kedy môžeme nájsť spôsob, ako fungovať aj v dobe umelej inteligencie. Keď sa to skombinuje, že AI aj skill, tak je to po piči, lebo to strašne šetrí čas, ale šetrí to čas na tých repetitívnych úlohách a veciach, ktoré sa človeka len brzdia v tých hlavných veciach. Není to, že proste to AI by spravilo všetko bez teba. A najhoršie je proste, keď to vidím v takých tých kreatívnych realizáciách, ako napríklad banery a posty na Instagrame, prípadne Reelska, že niektorí veria, že to AI je fakt budúcnosť, tak všetko robia v tom, lebo je to lacnejšie, lebo je to rýchlejšie. Ale proste ten AI videá na Instagrame, ktoré sú akože od oficiálnych firiem, to je niečo hrozné. Bežný zákazník alebo konzument, keď sa na to pozrie, tak si nepovie, že wow, že táto firma používa umelú inteligenciu, že oni sú takí inovatívni, že to je po piči, musím si od nich nakúpiť. Hovno. Oni jediné, čo si povedia, a to hovorím teraz ku každému majiteľovi alebo social media manažerovi, ktorý tie posty robí cez umelú inteligenciu, jediné, čo si potenciálny zákazník povie, že týmto sa nechcel dávať peniaze ani čas do tvorby obsahu, proste sú lacní, nekvalitní a nemajú moju dôveru. Čau, scrollujem ďalej. Tak. Dobre, už si to len tak preklikávam na pracovnej ploche ikonky, čiže ja si to zhrniem. Čo to má 20 minút, dobre, to sa budem strihať 4 roky. Ďakujem za sledovanie tohto monológu. Verím, že to bolo veľmi inšpiratívne a určite sa uvidíme minimálne o týždeň. Zatiaľ